Brief. Pokračovať v komunikácii s mladými vitálnymi ľuďmi a zapojiť ich do šírenia dobrej nálady prostredníctvom Bebe Dobré ráno. Idea. Namixuj si vlastný song a vypočuje si ho celé Slovensko. Stratégia. Spojili sme aktívne trávenie voľného času cieľovej skupiny s tým, čo ich baví, s počúvaním obľúbeného mladého a dynamického rádia a s uznávanou DJ-kou. Realizácia. Tvárou našej súťaže sa stala DJ Luka, ktorá ju podporovala v rannej show ZOO Rádia Európa 2. DJ Luka je spolu s nami. Dobré ráno. Dobré ráno. DJ Luka pomáhala tipmi, ako namixovať svoj song na beberytmus.sk. Teď ti ukážu, jak snadno namixuješ svůj vlastní rytmus. Za najlepšie sa hlasovalo na webe, čo podporoval aj Facebook Rádia Európa 2. Ten, kdo bude jakoby nejkreativnější, nejvíc nápaditější, tak se stane celkovým vítězem. Top songy si v rádiu vypočulo celé Slovensko. Autor najúspešnejšieho tracku vyhral cestu do LA. Výsledky. Kampaň prilákala takmer 500 000 návštevníkov beberytmus.sk. Až 20% z nich hlasovalo. Súťažiaci vytvorili 2340 hudobných trackov. Predaje na jeseň 2011 presiahli plán o 25%. Sušienky Bebe Dobré ráno dokázali cez éter rádia pozitívne naladiť celé Slovensko. Nech sa ti darí. Díky vám taky, no. Ahoj, pekný týždeň. Ahoj.